vyvrchná. A kde máme našich pacientov? To ja neviem. A viete si predstaviť, že koľko naša klinika stráca takto drahoplatiacich pacientov, ktorí si služby u nás platia a vy neviete, kde sú? Nie. Tak nech sa páči, tu máte ich zdravotné záznamy a pohľadajte ich a bleskové nech sú na mieste. Keď budú tu, nájdete ma v primárskej ordinácii. Thank you.
got the money. Close by. You got the money in the car? No, dude. The taggy. I'm in my phone. Go get my money. Only got one life. And I'ma live it up. That right. I want the best shit. I'm stacking chips. I'm fired up. That's fired. Dobre, takže ideme na kontrolu, naordinujeme lieky a postaráme sa o nich. Dovolte mi, aby som vás v mene všetkých bláznov pozvala na stretnutie nás a rodičov, ktoré sa koná 18. novembra 2011 v aule obchodnej akadémie. Nech sa páči. Príjmite naše pozvanie. A teraz vás poprosím, aby ste zapečatili náš chorobopis. Ďakujem pekne za krásne pozvanie. Dúfam, že všetci prídeme spoločne. Teším sa na to pekné stretnutie. A máme aj jednu knihu, pretože v zborovni nie je, že by ju náhodou niekto ukradol. Máme čo zapečatiť. Na pomoc magická sila ohňa a dymu. Zatvor túto strašnú knihu psychiatrických diagnóz, všelijakých pravd, nezmyslov a polopravd. Naplň duše spokojnosťou a radosťou a srdcia láskou, ktorá všetko pohlcuje.
Takže pripíjam na všetky nešťastia, bolesti a trápenia, na všetky súženia a neúspechy, nech vás o tejto chvíle obídu a nastane vo vašej duši pokoj, šťastie a úspešne skončíte túto strednú školu spokojný s maturitným vysvedčením. Na zdravie! A teraz posledný liek. Všetci naraz pacienti do úst, zapiť a skončiť spokojne a šťastne. Úspešnou maturitu.